Prečo si zvoliť program Lineafit? Program Lineafit od spoločnosti Berien je unikátny program dimenzovaný na 3 mesiace, čiže 12 týždňov, ktorý ponúka organizmu dokonalý reštart, čo sa týka metabolizmu, nových návykov, vyčistenia celého organizmu v podobe čistenia pečene, čriev, vyhladenie pokožky, omladenie pokožky a najmä zásobenie organizmu živinami, pretože v súčasnosti jeme množstvo prázdnych kalórií, podvyživujeme zbytočne svoj organizmus a tým pádom nadobúda naše telo iba rozmery v podobe tukov, ale na druhej strane ostáva podvyživené. Množstvo ovocia zeleniny veľmi kleslo z výživového hľadiska a preto aj keď chceme byť v redukčnej diete alebo stravovať sa striedmejšie, aby naše telo opustilo prebytočný tuk, je potrebné redukovať stravu a tým pádom ten náš organizmus viacej podvyživujeme a s tým sú spojené v neskoršom veku zdravotné problémy. Prečo v súčasnej dobe toľko ľudí trpí cukrovkou, osteoporózou, rôznymi autoimunitnými ochoreniami alebo problémami s vyprázdňovaním? Je to najmä vďaka stráve. Tento program ponúka vlastne nadobudnutie kompletne nových návykov v podobe stravovania, v podobe pohybu a taktiež v podobe vlastne správnej výživy pre organizmus. Ako postupovať pri tomto programe? Postup pri tomto programe je následovný. V prvom týždni sa organizmus kompletne vyčistí s pomocnými produktami od Berien, to je najmä vlastne aloe. Aloe nám pomáha detoxikovať celý organizmus, vyrovnávať pH v organizme a pomáha vlastne vstrebávanie živín, čiže prvý je aloe. Následne prichádza kál, ktorý je vlastne komplexný z hľadiska vitamínov a minerálov. Keďže redukujeme stravu, tým pádom zo stravy máme menej živín. Kál sa nám postará o to, aby naše telo nechátralo a nečerpalo zo zásob. Lina je vlastne ďalší produkt, ktorý pomáha regulovať ako keby pomer svalovej hmoty a telesného tuku. Zároveň pomáha spaľovať tuk, ale pri ňom je veľmi, veľmi dôležitý pohyb. Čiže začať pomaličky s pohybovou aktivitou závisí od organizmu, od vlastne zdravia a od toho, že ako dlho ste športovali alebo nešportovali, treba to postupne nastaviť. Ďalší produkt je Puls, ktorý vlastne sa správa antioxidačne v zmysle voľných radikálov, pretože najmä pri strese, pri zlých návykoch a pri športe vznikajú voľné radikály. Práve tento Puls a pyknogenol obsiahnutý v ňom nám pomáha zbavovať telo voľných radikálov. Tým pádom nám podporí aj výkon, lepšie okysličí organizmus a vyčistí nám ho. Posledný produkt vlastne určený pre tento program je Ben. A Ben je ako keby energetický gel, ktorý pomáha k vyššiemu výkonu. Tým pádom vydržíme dlhšie cvičiť, mať vyššiu fyzickú aktivitu, tým pádom spálime oveľa viacej kalórií a budeme sa cítiť oveľa príjemnejšie na základe vlastne B vitamínov, antioxidantov, ktoré obsahuje. Bude náš vlastne celý organizmus a nervová sústava v poriadku. Ďakujem.